Ahojte priatelia Elvis Farmy. Vítam vás pri dnešnom videu, v ktorom si povieme, či je lepšie použiť plastové tyčky alebo drevené koly, prípadne koly z recyklovaného plastu a aký vhodný izolátor vybrať na naše vodiče. Nezabudnite dať like, odber a zvonček. Tak poďme na to. Aký typ kolu teda je dobre použiť? Či už plastový stĺpik alebo drevený kôl, prípadne kôl z recyklovaného plastu. Veľmi dôležité je uvedomiť si, či ideme stavať trvalú ohradu alebo dočasnú ohradu. Pri trvalých ohradách sú drevené koly alebo koly z recyklovaných plastov veľmi vhodné, pri dočasných sú úplne vhodné plastové tyčky. Všetky koly aj tyčky sa líšia svojou výškou. Pri drevených koloch je však dobre myslieť na to, že dĺžka kolu, ktorá musí byť v zemi, je cca tretina z daného kolu. Hrúbky kolov sa pohybujú od nejakých 6 cm, niekde až po 20 cm. Záleží od toho, aký typ ohrady a akú kvalitu zvolíme. Koly, ktoré sú v rohoch našich ohrad, by mali byť hrubšie, nakoľko držia stabilitu. Priechodné koly môžu byť o niečo tenšie. Rohové ohrady aj pri forme dočasných ohrad by vždy mali byť drevené koly. A pri dočasných ohradách môžeme ako priechodné použiť plastové tyčky. Tie sú takisto vo výškach od 70 cm do 140 cm. Vyššie tyčky plastové už nie sú, nakoľko by boli nestabilné. Dĺžka hrotu, ktorú používame pri plastových tyčiach, je cca 15 až 20 cm. Dĺžka hrotu, ktorá ide do zeme pri plastových tyčkách, je okolo 15 až 20 cm, čo nezaručuje úplnú stabilitu. Výhoda plastových tyčí oproti dreveným kolom je to, že izolátory, ktoré pri drevených koloch musíme zavrtávať, sú už vsadené pri plastových tyčiach, takže už nepotrebujeme nakupovať ďalšie izolátory, ale sú súčasťou týchto plastových tyčí. Pri drevených koloch je nutné použiť izolátory. Ak by sme to neurobili a len tak obmotali vodičov okolo kolu, dochádzalo by k stratám a tým pádom by ohradník stratil svoju funkčnosť. Izolátory existujú na všetky druhy vodičov, či už na lánka, na pásky, takisto ak potrebujeme mať predsadenú ohradu, alebo ak máme už existujúci plot, vieme ich umiestniť formou obimiek na kovové stĺpiky. Takže jedna z častých otázok je, či zvoliť plastové tyčky, koly, prípadne roxory alebo kompozitné tyče. Je to veľmi špecifická otázka, pretože záleží od toho, akým spôsobom sa chceme starať o ohradník. Či to má byť trvalá ohrada, kde je dôležité použiť pevné koly, drevené alebo z recyklovaných plastov, alebo či to má byť dočasná ohrada, kde vieme použiť plastové tyčky, prípadne roxory alebo kompozitné tyče. Dôležité však je myslieť na to, že pri každom ohradníku treba mať pevné koly v rohoch a prípadne pri vchode do ohrady. Čím sa lišia drevené a plastové koly? Pri drevených koloch je dôležité myslieť na to, že si vyžadujú mať nejakú impregnáciu pre životnosť. Inak by vám mohli za 2-3 roky odhniť, čo sa nikomu nechce meniť po 2-3 rokoch. Ideálne je, aby bolo aspoň 3. alebo 4. stupeň tlakového morenia. Tedy sa impregnácia dostáva hlboko do dreva, ale bez tlaku už vlastne nevidie von. Takže je to jedno z najkvalitnejších impregnácií kolov. Máme aj my takéto v ponuke, používajú sa dlhodobo a vedia vydržať kľudne aj 20 rokov. Rozostupy, ktoré by drevené alebo plastové tyčky mali mať, sú takisto veľmi špecifické. Záleží to od terénu. Ideálne je myslieť na to, že vodič nesmie byť prehnutý, nemal by ovísať. Takže niekde je to 2 metre, niekde 3, niekde 5 metrov. Nemali by byť koly viac vzdialené ako 5 metrov, lebo tam dochádza k ovísaniu vodiču takmer vždy. Výhoda plastových tyčí oproti dreveným alebo recyklovaným kolom je v tom, že už nepotrebujeme dokupovať izolátory, všetko to má tyčka v sebe. Nevýhodou je jej labilita. Vedia sa občas zlomiť, avšak vieme ich jednoducho presúvať. Používajú sa teda pri dočasných ohradách alebo sezónnych ohradách, tak aby sme si ich vedeli odložiť na ďalšiu sezónu. Pri drevených koloch alebo koloch z recyklovaného plastu potrebujeme používať izolátory. Tých je na trhu veľmi veľké množstvo. V zásade však platí, že na pásky a na lánka sú odlišné, že potrebujeme mať taký izolátor, aby sa vodič do neho bez problémov zmestil. Takže na pásky je dôležité mať izolátor do 4 cm, pokiaľ pásky majú 2 alebo 4 cm. Pri drôtoch je dôležité myslieť, aby materiál kovový prechádzal cez celý izolátor, nielen po jeho plastovú časť. Tým zabezpečíme to, že ťah, ktorý drôt vyvíja,
nezlomí izolátor ani po niekoľkých mesiacoch alebo pri opotrebovaní UV žiarením. Izolátor musí byť vždy zavrtaný celou kovovou časťou, tak aby nedochádzalo k jeho namáhaniu a lámaniu. Však máme existujúci plot. Aj na to je riešenie. Existujú objímky, ktoré si vieme umiestniť na kovové trubky a izolátory s metrickým závitom do nich aplikovať, nainštalovať. Tým pádom vieme takýmto spôsobom odizolovať aj od klasického plotu. Ak používame roxory alebo kompozitné tyče, na to vieme použiť izolátory s takýmto klasickým našrobovaním. Je dobre si však skontrolovať, do akého priemeru izolátory sú vhodné. Pri izolátoroch naozaj platí, že užívateľská skúsenosť je rôzna. Tých izolátorov je veľa a niekedy je možno lepšie aj niektoré vyskúšať a zistiť, čo nám vyhovuje. Spôsob, akým vieme izolátory aplikovať na drevené koly alebo koly z recyklovaného plastu, je veľmi jednoduchý. Buď si tam vieme predvrtať dierky a robiť to ručne, alebo použijeme nadstavec na akú skrutkovačku. Toto je kovový, vieme však mať aj plastové, ktoré sú takisto kvalitné, sú z tvrdeného plastu. Pri koloch, plastových tyčkách a izolátoroch naozaj platí, že užívateľská skúsenosť je rôzna. Môžete nám napísať do komentára, aké vy máte tipy a triky. Nezabudnite nás sledovať, dajte like, odber a zvonček, aby vám žiadne ďalšie videá neušli. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!